Zatvor oči a pomaly sa nadýchni. Cítiš, ako sa vzduch jemne dotýka tvojich pľúc? Naplňa celé tvoje telo. S každým nádychom prinášaš do svojho vnútra nový život a energiu. S každým výdychom nechávaš odísť všetko, čo už nepotrebuješ. Všetky pochybnosti, obavy a starosti. Toto je tvoj čas. Čas venovať lásku a pozornosť sebe samému. V tejto chvíli sa začni sústrediť na seba, na to, čo cítiš. Uvedom si, aká dôležitá osoba si, bez ohľadu na to, aké chyby si urobil v minulosti, bez ohľadu na to, čo ti bolo povedané. Tvoja hodnota nie je definovaná vonkajšími názormi. Tvoja hodnota pochádza z teba. Z tvojej vnútornej sily a odhodlania byť najlepšou verziou seba. Predstav si, že pred tebou stojí zrkadlo. Pozri sa na svoj obraz. Usmej sa. Hovor k sebe láskavými slovami. Som hoden lásky. Som dosť presne taký, aký som. Moje chyby ma nedefinujú. Učia ma. Som pripravený prijať sa a rešpektovať každú časť mojej bytosti. Teraz, keď si uvedomil, aký je dôležitý pocit sebalásky, zamysli sa nad tým, aký je to pocit, keď sa rešpektuješ. Keď si vážiš vlastné hranice, názory a túžby. Keď dokážeš povedať nie veciam, ktoré ti neslúžia. A áno tomu, čo ti prospieva. Keď sa naplníš láskou a úctou k sebe, uvedom si, že každý okolo teba je rovnako dôležitý. Každá osoba, ktorú stretneš, má svoj vlastný príbeh. Svoje vlastné boje a túžby. Všetci sme navzájom prepojení. A keď si dávame úctu a porozumenie, vytvárame harmonický svet, v ktorom môže každý rásť. Predstav si teraz, ako sa okolo teba vytvára svetlo. Jemné, teplé, príjemné. Toto svetlo je tvojou vnútornou láskou. Vidíš, ako sa začína rozširovať z teba do priestoru okolo. Ako sa dotýka všetkých ľudí, ktorých stretneš. Toto svetlo im prináša pokoj, lásku a rešpekt. Je to svetlo, ktoré spája, nie rozdeľuje. Všetci ho potrebujú a ty si jeho nositeľom. Uctievaj svoje telo, myseľ a dušu. A uctievaj aj cestu ostatných. Pretože každý z nás kráča svojim vlastným tempom a spôsobom. Keď sa teraz pomaly vraciaš do tejto chvíle, uvedom si, že toto svetlo a pocit sebalásky môžeš nosiť so sebou každý deň. Pomaly sa nadýchni a otvor oči. Si pripravený pokračovať v tomto dni s vedomím, že láska k sebe samému je základom toho,
aby si mohol rozdávať lásku a rešpekt všade okolo seba. Ďakuj za každý nádych, ktorý ti prináša silu, za každý okamih, ktorý ti dáva príležitosť rásť. Ďakuj za lásku, ktorú máš vo svojom srdci a za tú, ktorú môžeš rozdávať ďalej. Ďakujem ti, že si sa dnes rozhodol otvoriť svoje srdce a myseľ pozitívnej energii. Nech ťa láska a vďačnosť sprevádzajú každý deň.